Nachádzame sa v novopristavenom sklade firmy Gábor v Bánovciach nad Bebravou, kde sme v priebehu pol roka pristavili logistickú plochu, vysokozdvižný regálový zakladač s miestom na takmer 2000 paliet. A plus k tomu prístrešok pre odpadové hospodárstvo, kde skladujeme materiály, ktoré sú určené na recykláciu. A takmer 100 parkovisk pre zamestnancov. Príčina je jednoduchá. V posledných 3 rokoch sme sa v Bánovciach rozrastli o viac ako 300 zamestnancov a pridali sme na výrobe o 800 tisíc párov ročne. Znamená, pokým v roku 2010 sme vyrobili sotva 2,3 milióna alebo necelých 2,3 milióna párov obuvi, tak tento rok presiahneme 3 milióny párov. To znamená, 15 tisíc párov denne opúšťa túto fabriku. Podotýkam kvalitnej značkovej obuvi. A vlastne táto stavba je len logickým vyústením toho narastu výroby a personálu, pretože samozrejme potrebujeme preskladovať materiály, potrebujeme logistické plochy na príjem, výdaj tovaru, na vychystávanie. A bolo to nevyhnutné. Investíciu sme plánovali od mája tohto roku. Stavba začala v polovici júla, bola ukončená koncom októbra, takže išlo to veľmi rýchlo. Objem investície takmer 1 000 000 eur. Die Einweihung eines neuen Gebäudes ist immer ein Zeichen von Aufbruchstimmung und von Optimismus. Sie ist ein deutliches Signal dafür, dass wir an die gleiche Sache glauben, der wir ein neues Haus errichtet haben. Dnes sme sa tešíme, že firma Gábor sa rozširuje, dáva ďalšie príležitosti obyvateľom mesta, ale jeho širokého okolia. Über die Ausdehnung von der Firma Gábor freue ich mich sehr. Mein Dank dafür gilt zum einen Herrn Bürgermeister Horanitz und der Stadtverwaltung. Sie haben uns unterstützt mit einer Schnellabwicklung aller Genehmigungen und standen uns mit Rat und Tat zur Seite. Firma Gábor prišla s myšlienkou a požiadavkou a vlastne s informáciou, že chcú rozširovať svoje priestory začiatkom tohto roka. A súčinnosť s firmou Gábor bola veľmi dobrá, veľmi dobre sa spolupracovalo, čoho výsledkom je to, že dnes tieto priestory otvárame. Takže celý proces trval zhruba 6 mesiacov. A mesto sa snažilo byť, ako sme deklarovali aj v príhovoroch, nápomocné. A vedeli sme, že touto myšlienkou sa zvýši zamestnanosť a rozšíria teda priestory firmy Gábor. Tým vstúpa aj reprezentácia mesta a jak som uviedol aj pánovi Gáborovi, stávame sa metropolou obuvníckého priemyslu, čo ma veľmi teší. To číslo, ktoré v súčasnosti zamestnávajú, koľko ľudí je zamestnaných v tejto firme, nie je malé, nie je zanedbateľné, takže teším sa, že skutočne zamestnanosť tu nachádza pomerne vysoký počet ľudí. Rovnako razantne ako počet zamestnancov rastla aj výroba. Pokiaľ v prvom roku sme vyrobili len niekoľko tisíc párov, v roku 2013 je to slovom a písmom 3 milióny párov. To znamená, že každý deň naše pracovníčky a pracovníci vyrobia len tu v Bánovciach viac ako 15 tisíc párov kvalitnej obuvy. Wenn Sie nachher wieder gehen, können Sie sicher noch mal anschauen, wie groß unser Grundstück ist. Keď pôjdete zase okolo, tak uvidíte, aký je obrovský ten náš pozemok. Und wir sind immer ein Unternehmen gewesen, das an Standorten, an denen wir arbeiten, nicht kurzfristig denken, sondern langfristig. My sme vždy boli podnikom, ktorý nerozmýšľa krátkodobo, ale vždy plánuje z dlhodobého hľadiska. Und ich bin sehr froh, dass wir auch hier an dem Standort so agiert haben damals und ein sehr großes Grundstück gekauft haben. A preto som rád, že sme v čase, keď sme zakladali túto továreň, kúpili taký veľký pozemok. In den vergangenen Jahren hatten wir immer wieder Erweiterungen hier am Standort. Lebo v uplynulých rokoch sme sa vždy rozšírili skokovo. Und ich kann nicht ausschließen, dass wir auch hier am Standort in der Zukunft weitere Bauten brauchen, um die Produktion zu gewährleisten. A rozšírenie nie je samozrejme vylúčené ani do budúcnosti, takže budeme možno ten pozemok potrebovať na ďalšie stavby. V roku 1996 sme začali vlastne taký test, zamestnali sme prvých 110 pracovníkov.
Und in den vergangenen Jahren sind wir hier auf 1630 Mitarbeiter angewachsen. A v priebehu tých 17 rokov sme vzrastli o ďalších 1500 pracovníkov na súčasných 1630. Hat auch bedingt, dass wir natürlich mehr Parkplätze bauen mussten für die Mitarbeiter. A samozrejme sme potrebovali aj nové parkoviska pre týchto zamestnancov. Das ist eigentlich für uns immer ein gutes Signal, wenn mehr Parkplätze entstehen, heißt es, dass auch die Menschen in dem Land Wohlstand haben, dass sie sich ein Auto leisten und zur Arbeit fahren. A je to vždy takým dobrým znamením, keď sa stavajú parkoviská, lebo znamená to, že si ľudia môžu dovoliť jazdiť autami. Je to vždy samozrejme veľmi dobrý pocit, veľmi pozitívny a niekedy to je celkom nápor na zvládnutie celej organizácie ďalšieho rozširovania, ďalšie výstavby pri fungujúcej prevádzke, lebo tu samozrejme tiež nemôžeme nechať len tak stať. Ale sú to veľmi, veľmi dobré a pozitívne pocity, keď sa niečo dá budovať, keď môžete byť pri plánovaní a samozrejme, ako aj pán Gábor povedal, máme veľký pozemok, takže veľmi dobre sa stavia, keď máte dostatok priestoru a nemusíte robiť nejaké prílišné kompromisy, povedzme, so susedmi alebo s nejakou infraštruktúrou, ktorá je v pôde, alebo s čímkoľvek iným, s ďalšími vlastníkmi. Takže je to taká radostná činnosť, by som povedal.